Stojím pri tebe. Lúče vychádzajúceho slnka pomaly prebudzali ospanlivú krajinu zo snov. Po cestičke vedúcej do Betlema kráčal tesár Jozef. Po jeho boku prepletal nohami somárik. Na chrbte niesol Jozefovú manželku Máriu. Tesárovi sa pred pár mesiacmi prehovoril anjel a oznámil mu, že jeho manželka porodí Božieho syna. Jozefov život sa obrátil na ruby. Aj keď sa cítil úplne bezbranný, vedel, že Boh ho neopustí. Márino brúško sa pomaly zaokrúhľovalo a Jozef sa o ňu bál každý deň viac a viac. Pre ženu v požehnanom stave musí byť cesta na somárikovom chrbte náročná a únavná. Na úzkej ceste manželia míňali mnohých pútnikov a Jozef sa snažil každému z nich vyhnúť. Čo keby Máriu sotili? Čo keby spadla a zranila sa? Zrazu Jozef prudko strhol somárikovú úzdu. Oproti rodinke sa rútil voz poháňaný 2 oslami. Tesárov somárik uhol na kraj cesty v poslednej chvíli. Jozef sa ustarostene zahľadil na Máriu. Nad nepríjemnou situáciou sa iba pousmiala a uistila manžela, že sa nie čoho báť. Boh nad nimi drží ochrannú ruku a neopustí ich. Onedlho dorazili do Betlema. Mestečko zahalil závoj noci. Jozef sa náhlil úzkými uličkami a hľadal prístrešie, kde by mohli s Máriou na noc skloniť hlavy. V miestnom hostinci sa pre manželov miesto nenašlo. Jozefa s ubiehajúcimi minútami zmocňovali obrovské obavy. Noci tu bývajú chladné, Máriin čas sa blíži a v tomto judskom meste nikoho nepoznajú. Jozef postupne zaklopal na dvere každého domu a úctivo poprosil o nosľah. Nepochodil však v žiadnom z nich. Niekde mali plno, inde zas nepríjmali cudzincov. Úsmev z Máriinej tváre napriek nezdaru nezmizol. Napokon manželia natrafili na maštál. Útočisko našli v biednom prístrežku na stohoch slamy vedľa spiaceho vola. V tejto maštáli nám bude príjemne, láskyplne povedala Mária a usmiala sa. Jozefove obavy razom pominuli a vystriedala ich nefalšovaná radosť. Boh ich predsa len neopustil.